La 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 la, wait till I get my money right. I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Ak by som mal povedať jednu vec, ktorú by mal robiť každý jeden človek, ktorý je odborníkom v nejakej praxi, tak je to tvorba na sociálne siete. V tomto videu vám ukážem, ako vyzerá tvorba, ktorá je zameraná na budovanie personal brandu a ako vyzerá natáčanie, ako nad tým premýšľame a prečo je konzistentná tvorba na sociálne siete taká dôležitá pri budovaní dôvery a získavania nových klientov. Under more scrutiny and what I do, act more stupidly. Možno toto miesto spoznávate, boli sme tu minulý týždeň zo Heavy Sleep, tentokrát tu tvoríme so finančným expertom a jeho meno je Juraj Štefaniak. Aká je najčastejšia chyba, s ktorou sa stretávaš u ľudí, ktorí práve ešte len začínajú investovať? Najčastejšie sa stretávam s tým, že ľudia ešte nemajú ochránený svoj príjem. Je bezpečné investovať v dnešnej dobe, keď sú trhy také volatilné? Tak z dlhodobého hľadiska je to stále bezpečný nástroj, ktorý nám ukazuje už niekoľko desiatok rokov, že to má zmysel. Veľa ľudí nečaká poplatky pri investovaní a moja otázka je, či sú vôbec dôležité. Dôležité je to, čo za tú službu alebo ten poplatok dostaneš. Čo by si odporučil človeku, ktorý chce začať investovať, ale bojí sa straty peňazí? No ak nebude investovať, tak či tak dosiahne stratu. Akurát sme zatočili s Ďurím podcast-like koncept. Podcast-like je niečo ako podcast, ale vyzerá to podcast, ale nie je to úplne ako podcast. Rozoberáme tam podobné témy, ako by sme rozoberali na podcaste, ale je to strategicky zamerané na to, že vieme keby z hodinového záberu, kde sa Juraja pýtam konkrétne témy ohľadom financií, rozkuskovať na dajme tomu 20 separátnych výstupov a takto vieme keby rozobrať veľa tém veľmi efektívne za krátky čas. Ďuri, ďakujem máš moc. Perfektné. Myslím, že sme prebrali zaujímavé témy. Teším sa na výstupy. Môžete si ich potom pozrieť na Ďurovom Instagrame. I'm on TV talking like it's just you and me. I'm just saying how I feel, man. Ty nemáš 200 000 eur na kúpu nehnuteľnosti, nepotrebuješ 200 000 eur. Stačí ti len 20% vo. Banka kryje zvyšných 80%. Toto video malo 68,4 tisíc pozretí. Skoro 80% z toho bola organika, 20% boli propagácie. A to, čo ideme teraz urobiť, je urobiť, akoby zatlačiť na tento koncept, pretože sa nám osvedčilo, že dobre funguje. Takže teraz ideme na ňo urobiť ďalšie dve iterácie. Verím tomu, že to bude fungovať opäť znova dobre. Tu budeme mať taký double stimul. Ja to ukážem takto. Toto je setup. Tak toto vyzerá. A Ďuri bude tu prepínať na tomto. Zároveň to bude za na telke, čiže máme keby dvojitý stimul. A do toho ešte nám bude Ďuri rozprávať, že koľko musíme investovať na to, aby sme mali 200 000 na dôchodku. Je to tak? Pravidelnosť, to je kľúč. Je to tak, consistency is the key, as always, vo všetkom. Točili sme video z kryptovácie a zrazu bol prestoj, lebo nejaká technická chyba a išlo, vieš. A zrazu všetci boli iba takí, že... Elevator music, to je ono. A zrazu, že dobre, sme ready a iba, že... A všetci proste seriózni úplne, maximálne. I ain't go to hill, man. I guess the money should have changed them. I guess I should have forget where I came from. Ja som spomínal už vo videu, že ideme točiť s finančným expertom, ktorý je expert na nehnuteľnosti, na investície, ale celkovo akože financie vo všeobecnosti. Jak dlho si vo financiách? 7 rokov. 7 rokov. Dosť. Keby si mal dať takže jednu radu, dajme tomu ľudí, ktorí majú tak čerstvo 20, takže čo by to bolo? Nech investujú do seba jednoznačne. Nech idú do nejakých workshopov, seminárov. Určite, presne. Knižky. Kurzy, školy, knihy a hlavne aj nech si nájdu nejaký side job, že nech budujú ďalší príjem. A keby si im dal finančnú radu? Nech začnú hlavne investovať čím skôr. A najprv do seba a potom samozrejme aj do toho, čo sa naučia, čiže ľudia nech si začnú budovať ten majetok. Keby si mal povedať jednu chybu, ktorú keby si vedel napraviť vo svojich, dajme tomu, 20-ke, tak čo by to bolo? Určite nebať sa a ísť tou svojou cestou. Nemyslieť na to, čo si možno povedia, pomyslia o mne teda druhý, ísť naplno.
A veriť si viac. Veľa ľudí, aj čo aj by chceli, aj majú nejakú ambíciu, len si proste dostatočne neveria a tým pádom sa akýby nikdy nedokopú proste k tým nejakým krokom. Je podľa mňa strašne dôležité, že aj keď si ľudia povedia, že idem sa dajme tomu, že hľadať, alebo proste hľadám nejaký ten svoju nejakú cestu v živote, nebrať si to z toho, ten príklad z toho, že teraz nebudem rok nič robiť, ale len proste dúmať, ale reálne, že proste, že začne človek robiť nejaké reálne kroky, skúšať, testovať, toto je keby ten spôsob, ktorý ti urýchli túto trajektóriu v tom, že sa nájdeš, si myslím. Áno, disciplína, vytrvalosť, to je kľúč. Inak by som tu už nebol. Hej, akože konzistencia v čomkoľvek je alfa omega podľa mňa. Proste bude možno, že trvať rok, možno, že 2, ale že proste, že tá konzistencia bude kľúčová v tom, aby prišli nejaké prvé výsledky. Good. Sorry. Je to bolo dobre, počúvaj. Počkaj. Tak a máme finito. Máme Všetko natočené. Máme. Chlapi, good job. Boom, Macejku, Ďakujeme. top, super Super. robota. Naozaj mega, akože nemám jak tleskať, takže takto. Určite tam viac ako 40 kusov obsahu. Ja si myslím, že aj sme sa priblížili do tej 50-ky tou multiplikáciou, takže... Urobili sme každopádne viac, jak sme chceli, ale to, čo je podstatné, musí povedať Ďuri, že aká bola produkcia podľa mňa. Výborné. Stále je to lepšie a lepšie, takže si to užívam a teším sa na ďalšiu produkciu. Tešíme sa aj my. te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir. Ideme do svitu na motokary. Si te quieres divertir, Ak budete niekedy v Tatrách alebo v Poprade a mal by som odporúčiť jeden point, kde prísť na dobré jedlo, tak určite by som vám odporúčil Mickey Street Food. Musím vám povedať jednu vec. Posledný týždeň nebol vôbec pre mňa jednoduchý. V hlave som mal takú myšlienku, že ešte pred začiatkom tohto týždňa som sa cítil byť strašne zahltený a mal som pocit, že absolútne nič nestíham. Nestíham cvičiť, nestíham plniť tasky, proste nemám dobrú stravu, proste mal som taký pocit, že som jednoducho rúca môj ekosystém, ale po ceste sem na východ, jak som išiel v aute, išiel som sám, tak som mal dostatok času premýšľať nad týmto a uvedomil som si jednu vec, že keď som sa na to retrospektívne pozrel, tak som dokázal vyhodnotiť to, že koľko mi trvali jednotlivé tasky, koľko som mal to času a aký bol môj effort a uvedomil som si, že som urobil maximum a to najlepšie, čo som mohol. Tým pádom som sa nechal iba zacykliť v tom, že moja hlava registrovala najmä to, že mám veľa práce, veľa povinností a začala panikariť. Pritom v skutočnosti to bolo úplne inak. Systematicky som mal tú prácu rozloženú, mal som prioritizáciu spravenú a jednoducho som robil proste tie veci rád radom a spĺňal ich. A týmto som vlastne chcel povedať hlavne to, že ako veľmi sa s vami dokáže vaša hlava, vaša myseľ zahrať a aké dôležité je si vlastne trackovať jednotlivé veci a robiť si, dajme tomu, aj simple checkboxy s tým, že si to viete nejako možno aj časovo vyhodnotiť. Tým máte jednoduchý prehľad, že čo je skutočná realita vašej produktivity a efektivity. Takže občas, keď sa cítite byť zacyklený, skúste sa na to pozrieť retrospektívne, urobte si taký reverse engineering a možno prídete na to, že veci sa nemajú až tak zle, ako si vaša hlava myslí. Takže len taká malá múdrosť do tohto videa. Teším sa na to, že budem mať konečne teraz troška off od produkcií, že budem mať opäť priestor si dať dokopy život, dať si naspäť svoju rutinu a opäť sa nejako reštartovať a nabrať nové sily, novú energiu a hlavne dobíjať tasky. Pretože momentálne sa tie práce kopí a nechcem sa spadnúť do toho, že budem mať nejaký pocit, že nestíham alebo niečo, takže sa teším na to, že budem mať deep work, že budem mať pravidelný pohyb, pravidelný tréning zase, pretože pri tých produkciách je to častokrát náročné. Aj keď je to možno len výhovorka, ale jednoducho, keď je produkcia, tak je mojou prioritou mať 100% nasadenia tam. Takže vtedy ide keby trocha to fyzické zdravie bokom, čo viem, že nie je ideálne, ale žiaľ je to tak. Je to krutá realita proste tej práce, v tom zmysle, že ten klient jednoducho spolieha na vás a chce vidieť výsledky, takže si nemôžem dovoliť byť tam nejaký polovičný. Takže teším sa na to, že troška si tam
aj po nepracovnej stránke dokopy život, takže teším sa. A napadlo ma, že by som rád počul aj od vás možno, že aké sú vaše skúsenosti, ale respektíve rady, ktoré robíte, keď sa cítite byť zaciklení alebo proste sa cítite, že máte toho veľa a nestíhate a že čo sú vaše také go-to practices, pretože možno, že tie moje nie sú ideálne a rád sa inšpirujem, takže mi dajte vedieť pokojne, že čo sú vaše triky a hacky.